Ja už si pochopil, že pamätám len niektoré. Jeden z mojich najobľúbenejších, jemne až do absurdity zachádzajúci, rozhovor v krčme. Si tu, na čo mne si zdá, že moja žena me podvádza so stolárom. So stolárom? So stolárom, hej. A jak si ty na to prišiel? Tak ja na to som tak prišiel, že som prišiel domu a som našol v posteli piliny, chápeš? Vážne? Hej. No tak to je, ja, to je, no. Ale mne sa zdá, že moja žena me podvádza so... No nie som sa istý, ale ako... Mám také podozrenie, sú tu isté také pochybnosti, no, že moja žena me podvádza so železničárom. So železničárom? Hej, so železničárom, no. No a jak si na to prišiel ty? Ja tak som na to prišiel, ale ktorým si nie som sa istý, no. Je také, že možno. Tak som prišiel na to, že som prišiel domov a som našol v posteli železničára.